Že diváci videli dneska v Michalovciach taký dramatický hokej. Prelievalo sa to z jednej strany na druhú. Padlo veľa gólov. Takže si myslím, že boli spokojní hlavne so zápasom, nehovorím, že s domácimi. My sme produkovali hokej, na ktorý, alebo ktorý chceme hrať. Prvú tretinu nám to vychádzalo, ale aj keď skončila 2-2, sme si vypracovali pekné gólové príležitosti, ktoré sme nevyužili. Druhá tretina bola v režii domácich, ale posledné tretiny sme neskladali zbranie. Nabadali sme chlapcov, aby išli ďalej, že sa hraje do poslednej sekundy, kde sme sa už v niektorých zápasoch presvedčili, že góly padajú aj sekundu pred koncom a vyplatilo sa nám to. Zrovnali sme to a išli sme aj do vedenia, ale to nestačilo na to. Máme mladé mužstvo, obzvlášť dneska, prakticky mali sme tu 8 juniorov, ale tá dravosť tam je, ale chýbala tá skúsenosť a vytvorili sme si množstvo gólových príležitostí, mohli sme to rozhodnúť aj pred držením, ale bohužiaľ nepodarilo sa to. S lepším koncom pre domácich, kde rozhodí na trestné strelanie.